Dnes vám poviem príbeh o tomto jablku. Vyzerá úplne obyčajne, však? Ale v jeho vnútri sa ukrýva tajomstvo, ktoré mení všetko, čo si myslíme o realite. Začnime ho zväčšovať. Najprv uvidíme molekuly, zložité štruktúry, ktoré dávajú jablku jeho chuť a vôňu. Ak však pôjdeme ďalej, molekuly zmiznú. Otvorí sa pred nami svet atómov. Vidíte tie elektróny? Krúžia v závratných rýchlostiach okolo jadra. No všimnite si tú prázdnotu. Atóm je z 99% len čisté vákuum. Kde je teda tá pevná hmota? Musíme ísť hlbšie. Padáme do samotného srdca atómu, do jadra. Tu nájdeme protóny a neutróny. A ak prenikneme aj do nich, uvidíme kvarky. Drobné, neposedné záblesky energie. Väčšina vedcov tu končí. Tvrdia, že ďalej už nie je nič. Ale podľa teórie strún sa mýlia. Táto teória tvrdí, že ak by sme dokázali zväčšiť ten malý kvark, našli by sme niečo nečakané. Žiadnu bodku, žiadnu časticu. Ale malé vibrujúce vlákno energie. Jednu jedinú kozmickú strunu. Presne ako struna na husliach, keď o ňu brnknete, vytvorí hudobný tón. No tieto struny v srdci reality namiesto hudby vytvárajú samotnú hmotu. Jedna vibrácia vytvorí elektrón, iná kvark. Celý náš svet stojí na týchto neviditeľných vibráciách. A teraz sa vráťme k tomuto jablku. Ak je teória strún správna, tak hlboko v jeho vnútri nie je nič iné, než tancujúca vesmírna symfónia. Jablko nie je len ovocie. Je to pieseň, ktorú hrá samotný kozmos. A my sme jej súčasťou.